snažiť čítať tie lístečky pomaly, aby ste rozumeli, čo budeme ťahať, aký lístoček budeme ťahať. No, aby sme to dlho nezdržiavali, tak sa do toho pomaly môžeme pustiť. Ja by som pozval k nám pána starostu, aby prišiel vyžrebovať prvého výhercu prvej ceny našej domovy. Pravidlá máme také, že každú ďalšiu cenu bude žrebovať ten, kto vyhráva. Nech sa páči, pán starosta, poďte ku mne. Siahneme do našeho žrebovacieho bubna, alebo do našej fázy žrebovacej a vytiahneme prvého výhercu. A je to majiteľ bieleho lístka, bielý lístok 61, zelené I. Bielý lístok 61, zelené I. Vyhrávate CD Harmonia Hra od folklórneho súboru Švakare. Súhlasí, nech sa páči. A poprosím vyžrebovať ďalšiu cenu. Opäť je to bielý lístok číslo 24, červená F ako fero. Hrniec omáčkovník od firmy Hades. A ten, kto má bielý lístok, raj vaša a žrebujeme ďalej. Dvakrát poukážka do sauny. Vyhrávajú ten, kto má bielý lístok, číslo 55, E ako Eva. Cenu venoval vám Peter Remiáš. Je ako Gabriela. Bielý lístok, 17, je ako Gabriela, vyhrávate Satelit od firmy Andy. Chcem to rozdávať. Súhlasí, blahoželáme. No. Nie je pán starosta prosím žrebovať? Nech sa páči, pán starosta. Ideme na druhú cenu. Je to tiež od firmy Antipozita, je to elektrická kolobežka. Vyhrávajú ten, kto má bielý lístok, číslo 36, H ako Hana. Thank you.
mě zaujímalo, kde máš tu výpěku, ale... Dobre, a poďme ešte... Ešte poprosím pána starosty, aby nám vyšerpoval poslednú cenu, je to cena útechy. Cena útechy. Neprezentujeme, čo to je. Číslo 10. Modrá číslo 10. No a keď sa hovorí o rôle strom, že si to škvárka, tak sú to domáce škvárky. Sú to škvárky. A to sa práve nie je dôležité zvýťaziť, ale zúčastniť sa, takže blážovame všetkým, ktorí sa zúčastnili dnešnej kromovej ešte pána starostu, tu máme jednu cenu fľašu vína. Takže ešte nie, kto má šťastie, ale buď má šťastie vyhrať túto fľašu vína. Je to ten, kto má lístko s číslom 3, písmeno I ako Iveta. Súhlasí, blahoželáme. Ďakujem pánu starostovi, ďakujem všetkým, ktorí sa zúčastnili pri tomto žrebovaní. Zábava bude pokračovať až do rána bieleho. Dovolte, aby sme sa jednoduchom výkonu pánu starostovi. Ďakujem pekne. Tak verím, že to bola potešená mnoho ľudí. A v konečnom dôsledku sme sa chcel poďakovať všetkým tým, ktorí sa podielali aktívne na príprave a organizácii dnešného záhradného večera. Patrí veľká vďaka. Výnimočne pani Evi Košakovej, ktorá svojou aktivitou a svojou úžasnou prácu dala tomuto večeru krásne rády. A takisto ďakujem všetkým tým, ktorí vyspeli o tejto večera. Veľká vďaka všetkým a pokračujeme ďalej na pekný zvyšok večera, ale v tom rána. Príjemnú prácu. Všetko rovná. Že má zlý deň, že má...
Yeah.